čítam najlepší liečiteľ, aký kedy žil. Poslanie liečiť ho priviedlo na dlhú cestu. Budeme bojovať proti smrti, až kým ju porazíme. Cítil si smrť? Áno. V ďalekej krajine ho okrem poznania čaká aj zázrak lásky. Je najkrajšie, ako som videl. Vychutnajte si nevšedný historický príbeh. Smrť sa blíži. Nevnímaj smrť ako nepriateľa. Ktorý vás chytí za srdce. Ako to dosiahnem? Staň sa liečiteľ. Liečiteľ. Už teraz na Vojo a v nedeľu o 20:30 na Doma.